Dnes by som chcel ukázať z môjho pohľadu dva veľmi zaujímavé modely. Prvým z nich je AP Royal Oak Offshore a druhým je AP Royal Oak Day-Date Moonface. Takže začneme modelovou radou Royal Oak Offshore. Navrhnuté boli v roku 1989, prvé predstavenie ale posunuli na rok 1993 a to referenciou 25721 ST. Treba povedať, že modelová rada Royal Oak Offshore nemala úplné pochopenie u klientov, na začiatku sa ľuďom úplne nepáčila, dostala aj slangový výraz trošku posmešného zmyslu a to je The Beast, Beštia. Marketingovo tomuto modelu dopomohli Taliani, konkrétne svetoznámy lyžiar Alberto Tomba, ktorý bol ambasadorom a hodinky offshore aj nosil. Už v tej dobe mali športovci ako ambasadori značný vplyv na predaj, o čom v dnešnej dobe nie je pochýb, napríklad pri značke Richard Mille. Richard Mille spomínam zámerne, pretože spojitosti medzi Audemarsom a Millem sú veľké. O tejto značke ale na budúce, na čo sa nesmierne teším. Hodinky, ktoré vám ukazujem, sú z roku 2006. Ja to vnímam ako takú druhú generáciu offshoreov. Z tejto doby ale pre mňa boli vlajkové lode modely Safari, Navy a Volcano. Pamätám si ich, jak sme ich chodili pozerať do výkladu. Toto som ja vnímal ako také pomyselné vlajkové lode z tejto modelovej rady Royal Oak Offshore z týchto rokov. Trošku nešťastné z môjho pohľadu pri tomto modeli je to, že Audemars sa rozhodol použiť príliš veľa kaučukových prvkov, či už lunetu potiahnutú kaučukom, takisto spúšťače chronografu sú kaučukové, aj korunka. Musím povedať úplne úprimne, že časom sa každé, povedzme, trošku prudkejšie zaobchádzanie s hodinkami zapíše do týchto kaučukových prvkov a hodinky časom prestanú vyzerať takto pekne. Kaučuk naozaj zaznamená každé nevhodné používanie, hodinky dostávajú výrazne na frak a je nutné potom samozrejme tie hodinky vždycky servisovať a po nejakom dlhšom intervale servisnom, povedzme, alebo nejakom období časom musí dojsť až k reštaurovaniu hodinkám. Trošku som to teraz zdramatizoval, ale bude musieť dojsť k výmene kaučukovej lunety, takisto spúšťačov chronografu, pretože ako vravím, každé zaobchádzanie nevhodné alebo povedzme trošku prudkejšie alebo nejaké ťuknutie do nejakého cudzieho predmetu, či už stolu alebo niekde pri obliekaní, jednoznačne do toho kaučuku zapíše každý škrabanie za všetko a nie je možné nič iné robiť, len tie komponenty vymeniť. Treba to brať tak, ako keby ste sa starali o nejaký, nejaký predmet, ktorý si bude vyžadovať časom takéto zreštaurovanie, aby vyzeral ako nový. Na videu môžete vidieť hodinky, ktoré sú aktuálne vyservisované, tie hodinky sú v stave nové, za čo musím Audemars pochváliť. Hodinky vám vrátia iba v takomto stave. Mimochodom, hodinky sú neskutočne nadčasové. Musím povedať, že keď sa napríklad pozriem na modelovú radu Big Bang od Hublotu z roku 27 ešte s kalibrom ETA, tak samozrejme tvorca Jean-Claude Biver pomýšľal tak, aby priamo konkuroval modelu Royal Oak Offshore, ale bohužiaľ už tá prvá generácia Hublot Big Bangov mne osobne príde zastaralá. Naozaj je to vidieť, čo sa ale povedať o Royal Oak Offshore nedá. O čom svedčí aj fakt, že Audemars urobil nedávno nový model s kalibrom 4404 playback funkciou, ktorý je identický dizajnovo ako práve tento model na videu. Ešte pre porovnanie som zvolil model takej tej mojej pomyselnej tretej generácie
Už zväčšený priemer, mimochodom starý priemer 42 mm. Tieto nové hodinky sú zväčšené na 44 mm. Je tam už keramická luneta, iné spúšťače chronografu, takisto keramické. Mne príde tento model úprimne povedané sympatickejší, naozaj tá robustnosť, predsa je to už taký modernejší model. Ja osobne by som asi zvolil tento offshore, mne je najsympatickejší minimálne použitím keramických prvkov a takisto sa mi veľmi páči tento druh spúšťačov chronografu. Naozaj veľmi moderne pôsobiace agresívne hodinky. S určitou nadsázkou môžem povedať, že ja tieto hodinky vnímam ako alternatívu pre Richard Mille RM11 chronograf. Pokiaľ to možnosti nedovolujú, toto vnímam úplne zdravo ako alternatívu. Takisto, samozrejme, není tam súdkovitý tvár, hodinky sú gulaté, ale veľmi veľa prvkov. Tam nepoviem úplne, že pripomína práve model RM, ale sú to také hodinky, ktoré by sme mohli vnímať ako nejakú alternatívu. Takisto tie spúšťače chronografu, ktoré znovu spomeniem, a celkový dojem tých hodiniek, tá robustnosť a tá technické vlastnosti, povedzme aj ten dizajn taký veľmi technický, hodinky na kaučuku, na každodenné nosenie, chronograf. Toto ja vnímam ako alternatívu pre model RM11, pokiaľ by to možnosti a finančné prostriedky nedovolovali, tak toto je úplne ideálny model. Takže pokračujeme modelom Day-Date Moonphase. Mimochodom, môjim zámerom nie je úplne chronologicky rozoberať napríklad offshore a jeho vznik. Zámer je ukázať skôr Royal Oak v tej svojej najzákladnejšej podobe, ako takáto krásna línia dokáže zdobiť napríklad zápestia, povedzme, štátnikov, ako pri tomto modeli, alebo na druhej strane pri modeli Beštia Royal Oak Offshore, povedzme, významných športovcov, reperov a rôzne celebrity. Vidieť akýkoľvek Royal Oak je pre mňa vždy radosť. Hlavne v našich končinách musím povedať, že to nie je úplne časté. Napríklad model Offshore som už spozoroval u niektorých významných športovcov, čo sa veľmi teším. Pri modeli Day-Date Moonphase je to prakticky zázrak, keď berieme do úvahy fakt, že sa za cca 20-ročnú produkciu vyrobilo len okolo 6000 kusov, z toho cca polovica z ocele, ktoré môžete vidieť na videu. Pre zaujímavosť ešte fakt, že napríklad v bielom zlate bolo vyrobených len 19 kusov a tento model v Rose Golde sa eviduje ako jeden jediný exemplár. Tak toto je len taký zaujímavý fakt k tomu, jak naozaj je tento model významný a vzácny. Takže k samotným hodinkám. Referencia 25594, veľkosť hodiniek 36 mm. Model vychádza z modelu 5572, vytvoreného v roku 1983. Model Moonphase bol predstavený o rok neskôr a ako som už spomínal, bol doplnený, ako už názov hodiniek napovedá, o mesačnú fázu. Tento krok vnímam ako veľmi dobrý, hodinkám vytvoril dojem komplikovanejšieho modelu. Samozrejme, hodinky už majú taký vintage feeling, je to vidieť trošku aj na náramku, na tej pevnosti a kvalite. Hodinky už majú nejaký vek, samozrejme, firma neustále napreduje, nové modely, povedzme nad rok 2010 už majú celkom inú kvalitu a samozrejme je to vidieť, takisto aj veľkosť 36 mm už radí tieto hodinky trošku do kategórie vintage. Hodinky sú nádherné, dizajn je nadčasový, 36 mm veľkosť ale trošku prezrádza vek. Pre porovnanie som sa rozhodol vložiť ešte fotografiu
39 mm Perpetual kalendáru. Takže takýmto spôsobom som sa rozhodol vám ukázať Royal Oak a jeho podoby, či už v agresívnejšej, alebo naopak v jemnejšej forme. Ak by som mal Royal Oak zhrnúť jedným slovom, nenapadá ma nič iné, len slovo fantázia.